Lebo ľud si to zvolil. Ako keď si zoberie mladá dievčina opilca, o ktorom je známe, že pije už keď si ju ho bere a potom ju 25 rokov otlka každý druhý deň, tak ja sa pýtam, a nebola pri tom, keď si ho brala. Nevedela, koho si brala. Občas sa človek vyfarbí, ale niekedy sa stane vec, že si ľudia aj trikrát za sebou niečo zvolia. Asi vedeli, čo si volia. A potom s tým musia žiť. V prípade tej slečny s tým opilcom žije iba ona. V prípade vlády a planetu s tým musíme žiť aj ty. Ostatky. To máte Hambálek, ktorý je poslanec Národnej rady za Smer SD a podpredseda Trnavského samosprávneho kraja, sme zistili, že má majetkový podiel v súkromnej spoločnosti, ktorý neohlásil svoje majetkovom priznaní. Kde je jednoznačne preukázané, že k porušeniu zákona došlo, avšak na výbore ho jeho stranickí kolegovia podporili a zakázali prešetriť to, že zákon porušil a to, aby ho stretol spravodlivý trest. Druhý prípad je Branislav Kušik, ktorý je nominant Smeru, osobný priateľ Jana Počiatka a ekonom, prípadne aj účtovník zo spisu Gorila, ktorého v súčasnosti Jan Počiatek nominuje do dozorných rád mnohých štátnych strategických podnikov. V prípade Branislava Kušika ide o obzvlášť závažnú spoločenskú nebezpečnosť, pretože Branislav Kušik na Slovensku dozoruje štátne firmy so 100% majetkovou účasťou štátu a v Čechách vykonával funkciu člena predstavenstva spoločnosti v súkromnej spoločnosti Trakosystém. V tej spoločnosti, ktorá aj so štátnymi firmami na Slovensku obchoduje a smelo jej dodáva Slovenskej republike rôzne dodávky a služby. Napríklad Branislav Kušik a jeho firma Trakosystém dodala Slovenskej televízii služby, to je len jedna zo zmluv, napríklad v hodnote 532 000 eur. Ako je to možné? Ako je možné, že človek, ktorý má zastupovať záujmy štátu, vystupuje v súkromnej spoločnosti, ktorá štátu dodáva produkty a služby? Kde je ochrana verejného záujmu? Kde je ochrana verejného záujmu pred osobným záujmom? Kto je Branislav Kušik? Keď sme Branislava Kušika objavili v septembri v roku 2013 v obchodnom registri Českej spoločnosti, podali sme podnet na výbor pre nezlučiteľnosť funkcií, pretože v čase, keď mu vznikla verejná funkcia, už nemohol pôsobiť v súkromnej spoločnosti. Zákon hovorí jasne, verejný funkcionár nemôže byť zároveň členom štatutárneho orgánu spoločnosti. Keď som žiadal o slovo parlamentný výbor, nežiadal som ho zbytočne a nebolo mi dané. A keby mi bolo dané, tak by sa na mieste vyriešila odpoveď na otázku, kedy doručil Branislav Kušik vzdanie sa člena predstavenstva v súkromnej českej spoločnosti súdu. Tu je dokument, dohoda o zániku člena predstavenstva
akciovej spoločnosti Trako System, ktorý bol podľa nášho dátumu, podľa nášho názoru antidatovaný. Je podpísaný s dátumom 18.3. Avšak súdu bol tento dokument doručený nie v lehote 30 dní, ako to káže zákon, ale až 11. októbra 2013, a to potom, ako Jim podal podnet na výbor pre nedlučiteľnosť funkcií, a 15. októbra bol Branislav Kušik odpísaný z obchodného registra. To znamená, je tu jasné porušenie zákona, je tu jasné, že Branislav Kušik zákon porušil. Uvidíme však, ako sa znova postavia členovia strany Smer na budúcom rokovaní výboru, pretože doteraz všetky podnety, ktoré Jim podal, všetky boli zastavené predtým, ako by bol vynesený rozsudok alebo uznesenie o tom, či porušil zákon člen strany Smer alebo neporušil a aký trest mu je adekvátny. Treba sa proste zamyslieť, že čo je to za konanie na tom výbore pre nedlučiteľnosť funkcií. Či by nemali v budúcnosti o poslancoch a o tom, či poslanec porušil zákon alebo neporušil zákon, rozhodovať nezávislý orgán, ako je súd napríklad. Pretože ako je možné, že výbor, v ktorom má väčšinu vládnúca politická strana, môže rozhodovať o členovi svojej vlastnej strany? Ako je tam zaručená nezávislosť, nestrannosť? Hej? To je rovnaká situácia, ako keby ste mali susedský spor so susedom, a v komisii, ktorá bude rozhodovať vaše susedské spory, bude ten sused sedieť a rozhodovať o tomto spore. Hej, to nie je možné. Ďalšia otázka, ktorá vystáva, je, že prečo iní verejní funkcionári a ich desiatky boli potrestaní a prečo len v prípadoch, ktoré podal Jin a ktoré smerovali voči členom strany Smer sociálna demokracia, zostanú nepotrestaní. A nielen, že zostanú nepotrestaní. V tom konaní, vo väčšine prípadov, tak ako bola pani Vaľová, ako bol pán Hambálek, tie konania ako keby vôbec neboli začaté, pritom oni sú začaté našim podaním. Aká je rovnosť občanov pred zákonom? Ako je možné, že jedných potrestajú a od druhých nezačnú ani konať? Pritom je jednoznačne preukázané, že k porušeniu zákona došlo. Takže koho chráňa členovia výboru? Záujem občanov alebo záujem jedinej strany? Tiež si treba klásť otázku, že nikto nebráni smerákom, respektíve verejným funkcionárom, aby keď sú si vedomi tej viny, alebo aby boli charakterní, aby sami prestúpili pred výbor a povedali, že si prajú, aby ten výbor zasadol, že si prajú, aby výbor vyniesol jasný verdikt, či porušili alebo neporušili zákon, aby bolo jasné, aký trest ich stretne, aby mali charakter prestúpiť pred občanmi a povedať, áno, pochybil som a toto je môj trest. Prečo to nikto z nich nedokáže spraviť? Je to podnet, ktoré nám doručilo občianske združenie Daňová reforma a spoločenský rozvoj a združenie GIN a GIN Pro. Je to návrh na začiatie konania voči poslancovi Národnej rady pánovi Augustinovi Hambálekovi. Podnet bol výboru doručený 18.11.2013, bol vám aj distribuovaný, takže ho nebudem čítať. Zjednodušene povedané, týka sa toho, že podľa tvrdenia teda navrhovateľov pán poslanec vlastní podiel v obchodnej spoločnosti, ktorý svojou veľkosťou je viac ako je limit uvedený v ústavnom zákone pre uvádzanie majetku, ale v oznámení ho neuviedol, čím teda podľa oznamovateľov porušil článok 7 tohto ústavného zákona.
Ústavný zákon a pravidlá ochrany výboru mi ukladajú tento návrh predložiť na rokovanie, aby sme posúdili, či splňa predpoklad pre začiatie konania a následne teda konali ďalej v tomto podnete. Dovolte mi teda otvoriť rozpravu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási do rozpravy, dovolte mi teda ukončiť rozpravu. Návrh sme pripravili štandardné uznesenie po číslom 280, ktoré sa teda, keďže to nie je ex opo výboru, ale na podne, tak má trochu iný text, tak dovolte mi ho len prečítať. V bode A výbor konštatuje, že konanie voči verejnému funkcionáru Ústavnej Hambalekovej poslancovi Národnej rady začalo dňom doručenia podnetu 18. novembra 2013. V bode B žiadame predsedu výboru, aby zabezpečil vyžiadanie stanoviska dotknutého verejného funkcionára k predmetnému podnetu a iné nevyhnutné stanoviska k rozhodnutie vo veci. Pod C určuje poslanca Roberta Puciho za spravodajcu výboru v tomto konaní. Chcem sa pýtať, či je nejaký návrh na iné uznesenie alebo pozmenie tohto uznesenia. Ak nie, tak dovolte mi pristúpiť k hlasovaniu. Chcem sa pýtať, kto je za tento návrh o stanov uznesenia. Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že sme uznesenie na uznesenie neschválili. Dovolte mi prejsť bodu 4. V bode 4 sa už prebiehajúce konanie týka pána Branislava Tušíka. Bolo začaté uznesením 269 na základe podnetu, ktorý bol tiež výbor doručený. Dovolte mi v tejto veci odozdať slovo spravodajcovi pánovi Mičovskému a potom rozhodíme rozpravu. Ďakujem za slovo, vážený pán predseda, vážené kolegyne, kolegovia, vážení hostia. Dovolte, že som podal základnú informáciu o prípade, ktorý máme na stole, o verejnom funkcionárovi Branislavovi Tušíkovi, ktorý je členom dozornej rady letovej prevádzky a letovej prevádzkovej služby štátny podnik a ktorý zároveň mal byť v období, ktoré už spadalo pod zákon, ktorý ukladá v konflikte záujmov v tomto období aj členom dozornej rady alebo správnej rady spoločnosti Trakosystém, akciová spoločnosť Praha. Je tu dôležité zdôrazniť tri dátumy. Verejnú funkciu v letových prevádzkových službách vykonáva od 10. apríla 2013 pán Tušík. Návrh na to, aby bol zbavený svojej misie, teda svojho člena správnej rady spoločnosti Trakosystém, má dátum 18. mája tohto roku. A z toho pohľadu by teda sme mohli povedať, že nedá veľmi čo riešiť, pretože skôr, ako sa ujal verejnej funkcie, zanikol jeho mandát tej aktuálnej spoločnosti v Prahe. Je tu však aj tretí dátum, ktorý vám dávam do pozornosti, a to je 15. október tohto roku, keď oficiálne, alebo teda de jure, došlo k zaregistrovaniu v obchodnom registri v Prahe, ktorý sa nazýva v obchodnom registríku Ministerstva spravodlivosti. V tomto dátumu mal zaniknúť, a teda aj zanikol, jeho mandát, respektíve jeho členstvo správnej rady takého systému. Ale pri takom bližšom zamyslení sa na toto záležitosťou je tu jedna vec, ktorá možno stojí za to, aby si zobrali na zreteľ a tak vás upozorňujem, že uplynulo 7 mesiacov a nejaké dni od toho, ako bola uzatvorená dohoda toho 18. marca medzi pánom Tušíkom a Trakosystémom, kde teda sa regulárne dohodli na ukončení funkcie člena správnej rady. A dátumom toho 15. októbra, keď teda došlo po tých 7 mesiacov k zaregistrovaniu oficiálnemu potvrdeniu toho, že tá dohoda do 17. marca teda viedla takým právnym účinkom, že jeho účinkovanie v tejto spoločnosti bolo ukončené. Navrhujem titul svojho svojej funkcie spravodajcu, aby sme poverili pána predsedu nášho výboru, aby sme si vyžiadali od obchodného rejstríku Ministerstva spravodlivosti Českej republiky informáciu, kedy bola doručená žiadosť s dátumom 18. marec na túto inštitúciu, aby sme teda prípadne vylúčili nejaké možné otázky,
ktoré by mohli byť spojené s tým, že tá doba je príliš dlhá medzi uzatvorením dohody a zaregistrovaním právnych účinkov a že teda či náhodou nemohlo dôjsť kandidatovaniu tejto dohody. To znamená, že tento návrh by som mohol aj asi takto odôvodiť a myslím si, že z mojej strany je to asi všetko a treba to poviem nejaké ľudšie otázky. Ďakujem. Ďakujem vám pekto pánovi Mičovskému, pánovi poslancovi Mičovskému za spravodajskú informáciu o kvantum toho správe. Nikto sa rozpráva nehlási. A chápem to tak, pán kolega, že vlastne treba chcete spraviť dodatočné uznesenie, ktoré tak ako sme schválili na minulé schôdzi vtedy pri, že som zabudol trochom, pri tých výborov. Ja to chápem, minister Janát, ktorý to bol, áno. A ešte mi to jedné, to znamená, neviem, či máte pripravené. Ja som si to, áno, mám pripravené, pán predseda, môžem ho teda prejsť. Ale môžem ho teda, s nejakým uznesením by sme mali v tej veci pokračovať, buď takým alebo iným, ne? Ak sa chcete prihlásiť do rozpravy, tak môžeme dať o tom hlasovať, ale dobre, ale najprv, ak dovolíte, ja sa samozrejme spýtam členov výboru, ak máte záležitosť, aby aj pán kolega Mičovský začal hovoriť, takže dokončí pán kolega Mičovský a potom budú ďalší. Ďakujem za slovo. Kolegyne, kolegovia, návrh na uznesenie k ukonaniu 66/13 je nasledovný. Poveriť pána predsedu nášho výboru, aby vyžiadal doplnil rejstríka Ministerstva spravodlivosti Českej republiky informáciu o dátume, kedy bola dohoda o zániku funkcie člena predstavenstva trakosystému aktivovať spoločnosť na rejstrík doručená. Odôvodnenie medzi podpisom dohody a zánikom členstva uplynulo 7 mesiacov a 3 dní. Takže táto doba je natoľko dlhá, že môže zbudiť otázky o tom, kedy bola skutočne odotvorená, bude v záujme dôsledne odpovedania, tak to môžu dotázať pomene, aby sme si to týmto spôsobom pravili. Ďakujem pekne. Chcem sa spýtať, kto chce ešte vystúpiť v rozprave. Pán kolega Osuský, potom už zahlas pán Daniel. Pán Daniel, keď dokončia poslanci člena výboru, tak budem vám potom hlasovať. Nie, ešte len tam hlasovať, či nemôžeme vystúpiť. Prečo dávate hlasovať do nepravných veciach? O čom? No, na rokovaní výboru, prepáčte, pán kolega, ste člen iných výborov, na rokovaní výboru môžu vystúpiť nečlenovia výboru so súhlasom výboru. To znamená, že ak ten súhlas vyslovíme, pán Daniel bude môcť vystúpiť, ak ten súhlas nevyslovíme, pán Daniel... Nečlenovia výboru? Samozrejme, však aj verejnosť môže vystúpiť, aj pán Pavlík z Osity sa môže prihlásiť o slovo, a ak to slovo udelíme, tak môže vystúpiť, môže kdokoľvek. So súhlasom výboru, to je úplne štandardný rokovací pravidlo, že sa priznám, že by sme hádam mohli ho ovládať. Takže pán kolega Osuský. Ja len toľko, samozrejme celkom logicky chápem poznúku kolegu Mičovského, ktorý hovorí, že je zvláštne, že na niečom sa nejaká spoločnosť v obchodnom registri registrovaná dohodne 18. marca a k konaniu v zmysle tohto rozhodnutia na príslušnej štruktúre štátnej moci dojde po 7 mesiacoch. Na druhej strane, ak je toto úradný dokument hodlen v kopii stiahnutý z internetu, tak z neho zrejme predsa vyplýva, že oni tam uviedli pravdivo zánik členstva a zároveň pravdivo, verme tomu, uviedli svoju vlastnú akciu. To znamená, oni stoja, ak je toto pravda, za týmito dvoma dátumami. To znamená, že už nech akokoľvek, tých 7 mesiacov sa človek dá dosť na urobenie zápisu alebo zmeny v zápise, tak on za obidvoma tými dátumami vo vlastnom dokumente stojí. Predpokladám, že keby napríklad sa v skutočnosti konalo až v októbri a nie v tom marci, tak ak je toto nepodkupná inštitúcia, tak nemôže sama zmeniť dátum konania toho zániku členstva. To len tak ja to dávam na úvod. Chcem sa ešte niektorý člen výboru chce vystúpiť, pani kolegyňa Lišková. Ďakujem veľmi pekne, aby som chcela povedať, že nie je vyjadrenia právne pána Košíka stačia a podľa článku 9 odseku 12 navrhujem, aby som to zastavil. Dobre, ďakujem, máme iný návrh uznesenia ešte k dispozícii. Chce ešte niekto vystúpiť? Ak nie, dovolte nejaké predstavy a potom teda budeme hovoriť o tom, či môžeme vystupovať aj nečlenom výboru. A pokiaľ ide o túto vec, možno pánovi kolegovi Osuskému, to, čo hovorí ten obchodný register, a tak je aj chápem návrh pána kolega Mičovského, je, že oni 15. októbra tohto roku zmenili
zápis. Obchodný register vykonal tú zmenu 15. októbra, s tým, že obchodný register zaznamenal, že v tom dokumente, ktorý bol doručený navrhovateľom, v tomto prípade teda to firmou samotnou, bolo uvedené, že sa tak stalo 18. marcu, ale on nijak svojím spôsobom neskúmal. To, čo nepreveroval. Nepreveroval to, skúmal. To, čo pán kolega Mičovský navrhol, ak som to teda pochopil, ak nie, dúfam, že ma opraví, je, aby sme si vyžiadali, lebo tu nám chýba kľúčová informácia, a to je to, kedy ten návrh bol doručený na obchodný register. Lebo ak bol doručený, vymyslím si, 1. mája, a obchodný register z dôvodov svojich zdržaní a tak ďalej spracoval 4-5 mesiacov, tak je to informácia iná ako informácia o tom, že to bolo doručené povedzme 10. októbra. Takže ak som pochopil správne pána kolegu Mičovského, on chce, aby sme vedeli, aby nám obchodný register odpovedal, kedy, prepáčenie, tá obálka došla k ním, aby sme vedeli, kde teda to zdržanie došlo. Pán kolega Šimon sa ešte hlási a pán kolega Buďte. Mám predseda, vážený kolegu, jedno. Ja chápem, čo chce kolega Mičovský navrhnúť. Len musím povedať, len pre osvieženie pamäti, odkedy tento výbor v tomto zložení tu sedí a rozhoduje, tak v niekoľkých prípadoch sme mali porovnateľný prípad ako tento. Ani v jednom z nich sme takto nepostupovali. Nemám s tým problém, aby sme takto postupovali. Len musím povedať, že potom sme takto mali postupovať aj v tých ostatných prípadoch. Byť naposledy kolegyňa Valová, ako zastavili sme to konanie, lebo sme hlasovali tak, ako hlasovali, ale aj tam by bolo možné položiť otázku, že kedy potom bolo doručené. To je na jednej strane je to na mieste. Na druhej strane ale musím ale povedať, že keď sa niekto vzdá nejakej funkcie a kedy tá spoločnosť vykoná alebo doručí na obchodný register, vy mu nemôžete ho doručiť. Lebo zasadnutie valného zhromaždenia a schôdze akcionárov na to, aby urobil akúkoľvek zmenu, na to potrebujete nejaký ten čas. A až keď sa to vykoná, je možné to odsunúť. V tomto prípade musím povedať, že ja nemám dôvod pochybovať o tom, že keď obchodný register vykonal, že to tak je. Áno, môžeme ísť aj inou cestou, lebo potom by som navrhol, že potom, ale poďme v každom prípade spätne, čo sme rozhodli, ešte raz skúmať, či sme postupovali teda správne. Aby sme mali, ja len preto, aby sme na každého naozaj mali rovnaký. Jasné, pán kolega Kuci. Ďakujem pekne, pán predseda, ja si takisto nemyslím, že za doručenie žiadosti na obchodný register zodpovedá fyzická osoba. Obchodná spoločnosť ho doručila, keď ho doručila, my riešime momentálne majetkové priznanie pána Kušika, nie obchodnej spoločnosti Trackle Systems, čiže on nezodpovedá za to, že kedy tam bolo doručené na ten obchodný register tá žiadosť o zmenu alebo ten nový zápis. A preto úplne podporujem návrh pani poslankyne Liškovej o zastavenie konania. Ďakujem pekne. A ak dovolíte, predsa ešte tiež vystúpim v rozprave ešte raz. A možno na vysvetlenie pre kolegu Šimona, lebo pán spravodajca Mičovský som ho konzultoval tento návrh uznesenia, že ho mieni podať. A ja som ho podporil z jedného dôvodu, ktorý sa musím vysvetliť. Žolod, ja okrem súhlasím s tým, čo hovoríš. Len v tomto prípade sa vyskytli niektoré skutočnosti, ktoré dávajú možno otáznik nad tým. A ten konkrétny otáznik vzniká z toho, že tento verejný funkcionár bol členom orgánu aj slovenskej obchodnej spoločnosti, tejto istej, teda jej materskej spoločnosti, ktorá je jedným akcionárom tejto českej spoločnosti. A tam tiež došlo k vyriešeniu tejto otázky okolo teda nastúpenia funkcionára aj k tomu, že funkcionár odstúpil z orgánu tejto slovenskej spoločnosti, ktorá je jedným akcionárom českej spoločnosti, o ktorej tu dneska rozprávame. Tieto dokumenty boli na slovenský obchodný register doručené tou istou spoločnosťou pomerne promptne, po tom, čo sa stal verejným funkcionárom, tento verejný funkcionár. A zároveň tuto nastala situácia, keď tá zmena bola zapísaná až v bode, keď už sme vlastne išli do konania, keď už ten podnet bol verejne známy. Kombinácia týchto faktorov, že v podstate tá istá právnická osoba doručila ale teda je možné, že doručila až o 6 mesiacov neskôr počas konania na český obchodný register niečo, čo tak ekvivalentom prípade doručila na slovenský hneď. Ma viedlo k tomu, že keď pán kolega Mičovský povedal, že by také uznesenie navrhol, ja som ho podporil.
pretože sa mi zdá, že nie v každom prípade takéto otázniky vyvstali. A musím povedať, že keby takéto otázniky vyvstali v inom prípade, tak by som taký návrh podporil tiež. Ale súhlasím, že nemali by sme ako keby automaticky do týchto vecí ísť, ale v situácii, keď sú otázniky na mieste, je to na zváženie. Pani kolegyňa Nachmelá sa hlasia, potom pán kolega Mičovský, potom pán kolega Rosovský. Pán predseda, ja mám to, že na vaše slova, svojho času, keď už podané na vašu osobu, tak sme preušili konanie a odôvodnili sa to tým, že nie sme vyšetrovací výbor. A teraz v podstate postup má byť úplne iný. Takže dávam do pozornosti aj tento rozporuplný fakt, ktorý sa tu udial. A skutočne, presne ako povedal pán Šimon, všetky prípady sme aj posudzovali do nejakým spôsobom. Vysvetlenie, ktoré jasne dokumentuje, že tam došlo to, čo sme dostali k dispozícii. Takže myslím si, že návrh, ktorý dala pani poslankyňa Lišková, odráža skutočnosť. Ďakujem, pán poslanec Mičovský a pán poslanec Rosovský. Ďakujem za slovo. Chcem upozorniť na jeden fakt, a teda upozorniť ako spravedať sa v tomto prípade, nechcem sa nejak dostať do histórie toho, čo tu spomínate a čo určite by malo mať istý dôsledok taký, že by sme mali v podobných veciach rozhodovať podobne alebo teda zhodne, aby sme tam nevytvárali nejaké divné precedenci. Ale ak sledujeme hlavný cieľ tohto výboru, že teda máme dbať na čistotu istých zákonných povinností verejných funkcionárov, a ak takýto cieľ môžeme v tomto konkrétnom prípade dosiahnuť takým jednoduchým spôsobom, ako je položenie jednej otázky na jeden konkrétny inštitút v Prahe, tak sa mi zdá, že diskusia, široká diskusia k tomu, či to poslať alebo neposlať, či sa spýtať alebo nespýtať, je nenáležitá, ako ja to tak cítim. Myslím si, že tá otázka, keby bola odoslaná a odpoveď, ktorú nám dostaneme, či už bude taká alebo taká, umožní veľmi jednoznačne urobiť záver, či teda to konanie zastavíme, alebo nebudeme pokračovať. Takže nedávam do súvislosti to, čo sa udialo v minulosti, ako sa udialo, dávam do súvislosti ako spravodajca, ale tento jeden konkrétny prípad, keď si myslím, že jedna jednoduchá otázka nám môže umožniť vec úplne elegantne a v súlade teda s našimi povinnosťami uzavrieť a zároveň vyvúčiť akékoľvek pozrenia z konania, ktoré nenazvem účelovým, ale ktoré by som nazval takým ochranným alebo ochranárským. Asi toho, že ďakujem. Ja len úplne stručne pri pohľade na ten spôsob fungovania, vymazávania a zmien nachádzam prípad, viac prípadov, keď trvalo rok a 10 dní od zániku do výmazu. To sú mená Rusňák, Všeda, všetci okrem Středu, kde ale sa zánik odohral 26. júla a už 18. augusta bol zápis. Teda vidíme, že v jednom dokumente jednej inštitúcie a jednej obchodnej spoločnosti máme rozpätie 375 dní medzi skutkom a výmazom, ale máme i menej ako 30 dní. A preto si myslím, že nie je nič zlého na tom, tak tú inštitúciu požiadame o vysvetlenie, nikoho z nás tým nezaťažujeme a budeme doma. Ďakujem pekne. Myslím, že počujem celú sadu názorov, ale ak chceš niektorý z kolegov vystúpiť, ak nie, chcem sa spýtať teda, pán Daniel, chcete vystúpiť stále? Dobre. Takže chcem sa spýtať, je súhlas s týmto? Nie. Dobre, takže dávame hlasovať. Kto je za to, aby výbor umožnil pánovi Danielovi vystúpiť v súvislosti s jeho podnetom? 6 členov výboru, kto je proti? 3 členov výboru, kto sa zdržal hlasovania? 2 členov výboru. Konštatujem, že výbor nesúhlasil, ak som to správne spočítal. 4 Ale ono to nemení výsledok. Výbor súhlas nevyslovil, takže ospravedlňujem sa, pán Daniel, ale nemáte v nasledujúcom poriadku možnosť vystúpiť. Tým pádom, keďže sa už nikto z kolegov nehlásil, môžeme pristúpiť k hlasovaniu. Z logiky veci vyplýva, že mali by sme aj hlasovať o návrhu pani kolegyne Liškovej o zastavení, lebo ak by zastavené konanie nemá význam dožiadavať. Naopak, ak by sme dožiadavali a následne zastavili, tak by vznikla zmetočná situácia. Takže dávame ako hlasovať o návrhu, ktorý podala pani kolegyňa Lišková, ktorý je zastaviť toto konanie v tejto chvíli. Kto je za? 7. Kto je proti? 6. Kto sa zdržal? Nikto. Konštatujem, že sme konanie nezastavili, nemáme 3/5. To znamená, že sme nezastavili konanie. Pardon, to na chvíľku sa aj ja zaujímal, že výbor je, že máme práve 3/5 rozhodovanie takéto veci. Tým pádom sme toto uznesenie schválili. Teraz budeme rokovať o druhom uznesení pána kolegu Mičovského. To je teda nie je rozhodnutie vo veci, je teda len poverenie predsedu v zmysle pravidel rokovania nášho výboru,
a ústavného zákona, aby som teda takéto žiadanie vykonal, teda výkonného vývoja, ale ja uznamen toho výkonu, tak popíše ten dnes. Takže kto je, pán Kogavičovský, vy ste prečítali ten návrh uznesenia. Chcem sa byť, ak chce ešte niekto možno ešte raz, alebo je nám všetkým jasné, o čom hlasujeme. Je nám všetkým jasné. Takže kto je za tento návrh uznesenia? 6. Kto je proti? 1. Kto sa zdržal? 6. Ani tento návrh uznesenia sme neschválili. Takže konštatujem, že zatiaľ sme nerozhodli tieto veci tak ani onak. Môžem sa to riešiť niekedy inokedy. Ak teda nikto ešte nemá tento návrh uznesenia. Tým pádom sme vyčerpali dnešný program. Chcem sa prečiť, či bude rôzne, niekto ešte na výboru chce niečo odpojiť. Ak nie, dovolte mi rokovanie ukončiť. Vzhľadom na to, že na tejto schôdzi my si nám nikto nenavrhuje žiadny zákon prideli, tá mimoriadna situácia by sa celé vec nebude teraz opakovať. Takže predpokladám zvolanie ďalšieho výboru až počas riadnej januárovej schôdze, niekedy koncom januára, kolo 9.16. Dobrý. Takže ste nepoznali rokovací poriadok, že verejnosť môže prestúpiť, že? Môže. No, ste mali pochybnosti. Dobrý. Dobrý. Môžete povedať, či poznáte pána Košíka Branislava osobne? Poznáte pána Branislava Košíka osobne? Pani poslankyňa. Pardon. Dobrý. Ideme. Eba, by som vám chcel povedať, keď už tu sedíte. Ano. Všetko je vo verejnej zberke listín. Došlo na súd 11.10. Ale nikto ma nechcel povedať, aby som to povedal. Hej, to je verejná listina zo súdu. Čiže 15.10. založené do zberky listín. Došlo na súd 11.10. Rozumiete? Čo si o tom? Viete, bolo by ale treba pripoziť slovo. To je veľmi cenné, áno. Založíme do tak spisu. Viac a viac ako hlasovať sme nemohli. No, ja viem. Tak ako... Ale toto je cenný údaj. No, nikde netreba sa dožadovať, viete. A podal to hneď po nás, ako my sme... Nie, že by som vás chcel sekírovať, ale keď ste toto dokázali, bolo by celkom teraz založíme do spisu, no. Keby ste sa pozreli aj na týchto vybavencov, ktorým to trvalo... Ano, rok a 10 dní, len lebo tých zavieme jednou ranou všetky muky, tak sa skúste pozrieť, či sú tí takí bordelári, že im to vždy trvá, alebo len teraz. Správne. Ano. Pretože vidíte, hneď ak by sme dali na súd, tak... No, za 4 dní to urobili. No presne, za 4 dní to zapísali, ale až potom, ak by sme podali ten podnet, on by sa utekal to podať, hej? Lebo musím povedať za seba, že takýto papier s kamarátmi, ktorým som v jednom spolku, vyprodukujem v priebehu 10 minút. No presne, tak. Ako, a napíšem tam, čo chcem, mohol by som napísať aj presne. Obdobia napríklad Marcových íd a vraždy Cezarovej. No. Takže tak. Bolo by to ako papier znes. No. A to je tragédia, že ten Smer má väčšinu o každom jednom výbore, viete? A... To nie je tragédia, to je vôľa ľudu. No. Aj to je, čo hovoríte. Čítal som niekde taký komentár, že v parlamente naozaj zrkadlom spoločnosti. Áno, že to bolo do mňa, to ja hovorím. Je to možné, že od vás neviem už od koho? Neviem, asi nie, nemám na to možné. Že percentuálne, koľko je hajzlov spoločnosti, toľko je v parlamente, koľko je čestných ľudí v spoločnosti, toľko je v parlamente, že proste tak dajem, že sa... A teraz bez toho, aby sme dávali nejaké handlivé charakteristiky, ale jednoducho ja hovorím tak, keď sme tohle sedeli v parlamente, Vinco Lukáč, tam sedel v mene svojich voličov. Ja som sedel v mene mojich voličov. A Anna Malíková Bielousová sedela v mene svojich voličov. Béla v mene svojich, Žolt v mene svojich. Proste, to je jak fotografia, pixely a ksicht, ktorý fotíš. Každý bod na tom ksichte má svoje pixely. Jednoducho, to je dokonalosť v reprodukcii. No a keďže u nás sa voľby v zásade nefalšujú. Ak nerátam, sem tam nejaké kúpené drobné hlasy. A ak v zásade sa u nás volí tajne, priamo a demokraticky už 24 rokov, tak debata o tom, kto je ako v politike, jednoducho je vždy zvôle ľudu. A nikto to ľudu, ani tie následky, nemôže odpášať, lebo ľud si to zvolí. Jako keď si zoberie mladá dievčina opilca, o ktorom je známe, že pije už keď si ju ho bere a potom ju 25 rokov otlka každý druhý deň, tak ja sa pýtam,
tam a nebola pri tom, keď si ho brala. Nevedela, koho si brala. Občas sa človek vyfarbí, ale niekedy sa stane vec, že si ľudia aj trikrát za sebou niečo zvolia. Asi vedeli, čo si volia. Tak potom s tým musia žiť. Správne. Podľa mňa to, že s tým sme, že v prípade tej slečny stylopil som, že je iba ona. V prípade vlády a klamietu s tým sme žiť aj tí ostatní. To máte pravdu. Toto je nevýhoda demokracie v štáte proti manželstvu. A druhá vec je, že ľahšie prípadne rozlúčiš ten jeden zväzok ako ten. Tak je to, chlapi. Dobrý postrach na tých biskupov. Ja... Ešte druhá možnosť, čo niekto upozorňuje, že sú všetci prezidentskí kandidátom z Women's First a to mi napadlo a to môže byť tiež kvôli. Aj pre rada. Aj pre rada? Aj pre rada, ale... Na to za život môže ísť, ale pokiaľ bude proti existujem partnerstvom, tak ho... Zemneme. Na druhej strane som vravil Figelovi dneska, že či není naštvatý, lebo oni tam hovoria, že predstavitelia štátu. Vrejme, že vy ste podpredseda Národnej rady, ste tiež predstaviteľ štátu. Tak jak je to možné, že vás spomínajú v poslednickom liste? A mňa zase ako médium, hej, že... Všetci sme tam. Tam by bola iba založenie potom do spisu, ja vám to teraz pošlem. Ja len... Podíte zase, došlo na súd, čiže to je presne, došlo na súd 11.10. No tak teraz vám to môžeme do spisu zajtra, alebo kedy, hej? Lebo toto, že keby ja pustili k slovu, tak to mohli mať povedané. Ale oni zjavne, viete, ich metóda bola, že nás to ani nezaujíma, lebo my oslobodíme aj tak. Tak. Takže vlastne oni hovorili, že aj keby ste im to ukázali, tak... Áno, to je tá arogancia. Dobre, ďakujeme.